do Tvojej prítomnosti v mene Pána Ježiša. Dajme silný potles, aleluja. Amen, amen, amen. Aleluja. Amen, amen. Aleluja. Aleluja. Ideme chváliť, amen. Aleluja. Aleluja. A pripraví hudbo Ježišova veľ. Andorajo zandro nebo zamele. Žartu a kanati rođivi pe nas. Aleluja. Pekvar. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Šunkala lava. Pripravi hudbo Ježišova veľ. Andorajos, andro nebo zamelel. Žartu a kanati rođivi pe. Aleluja. Amen. Čut. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Zakondo ti tu prekala lava, soaka na šune, šun. Pripravi hudbo Ježišova veľ. Andorajos, andro nebo zamelel. Žartu a kanati rođivi pe. Aleluja. A šunkala lava, permanca. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. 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 Pripravím hudbo Ježišova veľ. Andorajos, andro nebo zamelel. Žartu a kanati rođivi pen. Aleluja. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. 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 Hudbo Ježišova veľ. Sa pripravíme? Kano Ježiš Kristus zavela. Šun. Žartu a kanati rođivi pe. Šun soske. Aleluja. Aleluja. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Andorajos, andro nebos, pemeske. Aleluja. Teraz vystavíme. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Penmanca. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Andorajos, andro nebos, odekaj amaro delino. Amen. Aleluia. Ai tiro duho sempre mandes. Ai piravel mancai camel. Aleluia.
Stagial mantosarla Adiro tu così premante Apiravel mancai kame Miro ilo date Amgalande miro ilo date Tiro tu così premante Apiravel mancai kame Amgalande miro ilo date Amgalande miro ilo date Tiro tu così premante Alleluia Apiravel mancai kame Uctívaj Pána, uctívaj svojho Otca. A už stagial mantosarla Tiro tu così premante. A tiro tu così premante A piravel mancai kame Date Alleluia A už stagial mantosarla A tiro tu così premante A piravel mancai kame Apiravel mancai kamel Amgalande miro ilo date Amgalande miro ilo date Atiro tu così premante Aver mancai kame Alleluia Tu amgalande miro ilo date Tu amgalande miro ilo date Tiro tu così premante Piravel mancai kame Amgalande miro ilo date Amgalande miro ilo date Tiro tu così premante Piravel mancai kame Alleluia Islaminense Tu amgalande miro ilo date
Piravel mancai came. Аллилуйя. Sláva Tvoje, Matke. Halleluja. Dajme pokles Ježišovi. Chválime ťa, Oče, Abba. Pajte rozkývaš do duchov svého. Andau kalipin Manila Dinyal mau nebo di vipe Akanaman menadara Bosos pa sime Dávky církev sa bude sama zandokáni peno od lamení ľavy. Kanamiro ilorove Akor vicina premirode Demandevla dirizor mirode Savore Janga Anglodel Hasta mire Basta che tu te Pundrava tu che miro io Akanaman menadara Bosons pasime Kanamiro ilorove Akor vicina premirode Demandevla dirizor mirode Halleluja E dal savore Janga Anglodel Hasta mire Basta che tu te
te, Pundrava tu che mirò, Haleluja, Yesus. Pane, kina skradela, ramen cingalavi, dalo karibe. Ďakujem ti, Pane. Haleluja. Sláva ti, Amaro Del naisumna kuno chirupuno Amaro Del s nami naskladávale. Amaro Del naibaruno chikastuno Haleluja, Amarodelino Gido. Haleluja, sláva ti, Devla. Amaro Del naiandal возле мануше скро Amaro Del ova querel shunelo vino gido Amaro Del tu give ai tu give zante miro ilo botu salo delo gido botu salas tu salais y cabes aleluya Amaro Del tu gives ai tu gives ande miro ilo botu salo delo gido botu salas tu salais y cabes aleluya visnavi mansa Amaro Del naisumna kuno chirupuno Haleluya Amaro Del naibaruno chikastuno Amaro Del naiandal vas le manushe skro Inodavke kangeri Haleluja shun Amaro Del ova querel shunelo vino gido Haleluja tu kamanorai tenas Amaro Del tu gives kai živel teneske ai tu gives ande miro ilo ai botu salo delo gido botu salas aleluya ai tu salas y cabes Amaro Del tu gives tu gives ande miro ilo aleluya botu salo delo gido
salo delogito, por tus salas y cabes. Aleluia, amaro del tu jives ante miro ilo. Po tu salo delogito, po tu salas si cabe. Aleluja, Jezus. Už raz pre tu teda devla. A čavke, Pane, ďakujeme Ti za Tvoju prítomnosť tu práve teraz. Aleluja. Ďakujeme Ti, Pane, že si s nami, Pane, aj v časech dobrých, aj v časech zlých, Pane. Aj dnešné slovo, Pane, ktoré je pripravené od Teba, modlím sa, aby si tomu dal život, Pane. Modlím sa za každého jednoho, ktorí tu dneska sú, Pane. Aby si naďalej pokračoval s Tvojou prítomnosťou, Pane, zasiahovať naše srdcia. Modlím sa za slovo, aby padlo do srdc, aby prinášalo úrodu, 100-násobno nebeský. Miavol zmena, miavol prielom, devol, amen, devla paťa spetiru láv Ježiš, že ty lavino džido devla, a paťa devla, že tu devla pripravines, a majrile de preodá, hoj tu amen te sikaves, amen to obnovines, amen to občerstvines. Preto, Pane, ja odozdávam do Tvojich rúk, Pane, aj teraz Tvoje slovo. Duchu Svatý, prevezmi vládu a kontrolu nad každým jedným srdcom, Pane. A modlím sa, Pane, aby slovo nič nám neuniklo, aby bolo dané tak, ako chceš Ty. Toto sa modlím a žehnám nám všetkým, aj Kangeli Penel. Amen. Mene Ježiš. Dajme potles Pánovi. OK, takže práve peňale, drahí bratia a sestry, ja vás tu vítam takto z tohoto miesta a verím, že sa potom pastor aj pozrie, ale chcem vám odozdať aj pozdravy od pastora, lebo ako ste videli na Facebooku, je tiež na biblickej škole, začal novú biblickú školu, začal nový rok vlastne a musel tam byť na zahájení. Takže mám odozdať pozdravy a že veľmi rád by tu bol s nami. Amen? Haleluja. OK, takže, drahí bratia, ako vidíte, dneska budem kázať ja. Amen. A verím, že to, čo chce Pán predať vám aj mne, je od Neho. Amen. Haleluja. Takže dovolte mi ešte raz sa pomodliť za slovo. Amen. A ty žehnaj. Modli sa za mňa. Haleluja, Oče. Ďakujeme Ti za milosť. Ďakujeme Ti, že aj dneska môžeme Tvoje slovo, Pane, tu dávať, zvestovať. Podávam sa, Pane, Tvojmu duchu. Podávam sa, Pane, Tvojej vôle aj dnes, Pane. To, čo je pripravené, to, čo je napísané, Pane, daj tomu život, Ježiš. Daj tomu život, Pane. Milujeme Tvoje slovo a chceme žiť Tvoje slovo a veríme, že to, čo zasľubuješ, si tomu verný, Pane. A chceme prijať, Pane, to, čo je od Teba. To, čo dávaš Ty z neba, to, čo dávaš Ty z Teba, Pane, do našich životov, aby sme mohli napredovať a byť, Pane, pripravení na ten deň, keď Ty prídeš, Pane Ježišu. Ďakujem Ti a žehnám, Pane, aj tejto cirkvi dneska v mene Ježiša Krista. Amen. Daj ešte raz slávu, chalapene. Amen. Takže pôjdeme hneď do Božieho slova, nájdeme si Filipánom 1. kapitola, 6. verš. Filipánom 1. kapitola, 6. verš. Tam je napísané: OK. Som presvedčený, že ten, ktorý vo vás začal dobre dielo, ho aj dokončí až do dňa Krista Ježiša. Roháček hovorí, a práve preto dôvorujem, že ten, ktorý započal vo vás dobre dielo, ho aj dokoná a zachová až do dňa Ježiša Krista. Amen. Pralapene, brato a sestro, Boh s tebou neskončil, on dokončí to, aj čo začal. Vieš, Boh nezačal v tvojom živote dielo
aby ťa nechal na pol ceste. Nikdy. Chcem ti povedať, že toho, ktorého si Boh vyvolil, on s ním začal dielo, ktoré on vytvára, a keď on povedal, že začal dielo v tebe a vo mne, on ho aj dokončí. Amen. On ťa nezachránil len zo starého života, ale prislúbil ti, že ťa privedie až do cieľa. Zoská napeno, že prečo to hovorí Pán, alebo Božie slovo hovorí, že som presvedčený. On tam istotne je presvedčený v sebe, to hovorí Pavol apoštol v cirkve, ale on bol tak vnútri presvedčený, že ho nemohol nikto odradiť od toho, alebo zobrať preč od toho, že to, čo začal Boh v niekom, to dielo, že ho aj dokončí. Amen? Veríš tomu, cirkev? Počúvaj dobre. Dobré dielo, ktoré začína Pán v človekovi alebo v tebe, nie je len o minulosti. Není len o prítomnosti, ale je to aj o budúcnosti. To znamená, Boh tu nám ukazuje, že on začal, činí a dokončí. A Chaďos, rozumieš tomu? On začal, už koná na tvoj život a aj dokončí. Lebo patríš jemu. Amen? A možno máš pocit teraz v sebe, že nič sa nemení. Furt je to isté. To samý, ten stály level. Ale chcem ti povedať, že Boh pracuje aj v skrytosti a tvaruje tvoje srdce podľa seba. Ak je niekčím dielo, ak niekto koná nejaké dielo v niekom, to znamená si jeho majetok a nikto ti nemôže hovoriť, ako to má dokončiť. Len on môže dokončiť na tvojom živote, lebo on je ten, ktorý ťa vykúpil. Nie človek, nie ty si to zaslúžil, ty si to vykúpil, ty si to zaslúžil, nie. On za teba zaplatil, si jeho majetok a to dielo môže iba jeden majster pracovať na tvojom živote. Súhlasíš? Takže ešte raz, som presvedčený, že ten, ktorý vo vás začal dobre dielo, ho aj dokončí až do dňa Krista Ježiša. Prečo to hovorím? Dnes, alebo včera, keď som sa modlil, mal som niečo pripravené iné, ale Boh chce ku nám hovoriť ku všetkým. Nielen ku tebe, ale aj ku nám, pracovníkom na jeho poli. Aj vo mne ešte je jeho dielo, aj ešte na mne pracuje Boh. Ja verím, že aj v pastorovi ešte furt neustále sa brusíme, kým nebude vyobrazený kto? Jeho syn Ježiš Kristus. A kým nebudeš vyobrazený na jeho obraz, na jeho syna Ježiša Krista, aj keď nebudeš do toho času, keď on príde, tak aspoň viem, alebo ver aj ty so mnou, že keď príde Pán, spravil som to, čo chcel on. Že ťa nájde takým, akým on na teba pracoval. Amen? To znamená, že Boh nezačal v tebe dielo, aby ťa nechal len tak. On je verný a jeho ruky nikdy nepustia to, čo raz uchopil on. Poznáme Božie slovo, že nikto mi teba z mojich rúk nevyťahne. Poznáme to Božie slovo? Amen? No tak ako hrnčiar pracuje s hlinou, tak aj Boh pracuje s tebou. Toto ste tiež počuli. Amen? Niekoho Boh formuje, niekoho Boh pretlačuje, robí z tej hliny, ako on chce, možno ju, deformuje, potom ju zasadá do poriadku, hej? A niekedy je to tak, že Boh nechá aj tú hlinu prepáliť ohnom tak, aby si prešiel skúškou, či tá hlina je dobrá. Jednoducho, Boh pracuje a všetko robí preto, aby z teba vyšiel jeden obraz. A to je jeho syn Ježiš Kristus. Ježiš Kristus. Už nežijem ja, ale žije vo mne Kristus. A teraz, čo žijem? Žijem vo viere Syna Božieho, ktorý si ma zamiloval a vydal seba samého za mňa. Takže som ukrižovaný. Tá hlina vo vnútri musí byť ukrižovaná, aby Boh povedal, aha, tak teraz môžem otvoriť, teraz tam je môj syn. Teraz tam je ten charakter, ale ten proces
preformovania robí on, nie ty. A tiež není to tak, že tak Boh má môj rast v mojich rukách. Boh má preformovanie v mojich rukách. On ťa formuje, ale ty sa nechaj formovať. Tu domúkoj odol tyho hrnčiaris. Dopust, aby Boh bol tvojim hrnčiarom. On je tvojim majstrom. Nenazývaj na tejto zemi nikým, ak sa nikto nenazýva majstrom, iba jeden je majster a tým je Kristus. On je tvoj pán. Amen? On je ten, ktorý začal a on je ten, ktorý aj dokončí. A preto sa dnes môžeš oprieť o túto istotu, pralapenie. Že Boh stále pracuje na tvojom srdci, Boh stále pracuje na tvojom charaktere a on svoje dielo dokončí. Dnes Boh chce, ty a ja, aby sme tomuto uverili. Čemu? Že on to dokončí. Mnohí už skončili. Lebo prestali veriť, viete čomu? Oni že prestali veriť Ježišovi, nie. Oni prestali veriť jeho zasľúbeniam. Prestali veriť v tom, čo Boh zasľúbuje človekovi, ktorý jemu patrí. A možno teraz do môjho vnútra prichádza také myšlenky. Aha, ale no myšte. Dobre, možno to dokončí s tými, ktorí sú verní, možno to dokončí s tými, ktorí naozaj chodia v nedeľu do zboru, chodia na skupinky, chodia na modlitebný. Možno s nimi to dokončí Pán, ale so mnou ako? A vôbec ani nevie, ako mi teraz je, čím prechádzam. Ako môže Boh vo mne dokončiť to, čo on chce? A naozaj to aj dokončí. Jednoznačná odpoveď je pre tvoj život dneska, že áno, on to dokončí. On dokončí to, čo začal v tvojom živote. Šurmište. Biblia nám dáva úplne odpoveď, istotu. Šurmište. Keď Boh dával zasľúbenia, on vedel, že sme slabí a že budeme potrebovať čo? Pevnú istotu. On vedel, on pozná ľudské srdce a on vie, že my ľudia potrebujeme istotu. Ako to, Bože, spravíš? Počúvaj dobre, v minulom živote, keď sme boli bez Krista, keď ľudia potrebovali istotu, prisahali na niečo väčšie a sveté, aby ich slovo malo váhu. Jak to funguje u nás? To je pochopíme z Romanes. Koľkokrát my, keď sme boli bez Krista a keď sme chceli niečo povedať, dokázať niekomu niečo, tak sme prisahali. Je tak? Romanes. Napríklad, edaj temerl. Sei kapkia da hin. Alebo leja zvera. Hoda lav, to slovo, ktoré si prinášal ku človekovi, aby on zobral vážne, že ty to myslíš vážne, chcel si byť, aby ten človek, aby ťa brali vážne, aby tie slova mali váhu, aby sme ich mohli presvedčiť, tak sme prisahali na niečo, čo ti je cenné, či už je to tvoje dieťa, či už je to tvoje máma. A poznám aj ešte niektorí, že prisahali klamu. Jednoducho ľudia prisahajú na niečo väčšie, sveté, aby ich slovo malo váhu. Len váhu. Lenže Boh hovorí niečo iné vo svojom slove. Nájdi tam Matúš 5. kapitola 34 až 37. A tam hovorí Pán: ale ja vám hovorím, vôbec neprisahajte ani na nebo, pretože je trónom Božím, ani na zem, lebo je podnošou jeho noh. Ani na Jeruzalém, lebo je mesto veľkého kráľa, ani na svoju hlavu neprisahaj, pretože nemôžeš učiniť ani vlas bielým, ani čiernym, ale nech je vaša reč áno, áno, nie, nie. A čo je nad to, je
zo zlého. Koľkí ľudia hovoria Anglodel pena. Abkiadahin. Zámienka místo toho, aby sme povedali Temerav. Abkiadahin. Vo starom živote. Je to tak. Nech tvoje áno je áno a nie, nie. Keď hovorí Pán, že áno, áno, nie, nie, tak ja ti budem veriť, keď si kresťan. Keď nie si kresťan, tak to je tak, že ja ti nebudem veriť. A môžeš mi tu prisahať, ale kresťan, jeho slovo malo byť áno, áno, nie, nie. Všetko nad, aj keď to vyzerá pekne, je od zlého. Zámienku si berieme niekedy. A Chalilman pralapene, ideme ďalej. Otvorme si teraz Hebrejom 6, 13 a 14. Prečo Boh chce, aby sme verili tomuto zasľúbeniu, že On, keď začal, aj dokončí? Počúvajte dobre. Hebrejom 6. kapitola 13. a 14. verš. Keď Boh dával zasľúbenie Abrahamovi, pretože nemal nikoho väčšieho, na koho by prisahal sám na seba samého a povedal, veru, hojne ťa poženám a rozmnožím. Počuješ to slovo? Prisahal sám na seba. Vysvetlím ti to. Boh nemá nikoho väčšieho, ani nebol, ani nebude nikto väčší od Neho. Tak preto prisahal On sám na seba. Takže jeho zasľúbenia sú pevné, pretože stoja na jeho vlastnom mene a jeho charaktere. Iná väčšia osoba na tejto planete není. Iba Boh. Takže ak Boh prisahal na niekom väčšom, tak jedine na seba. Počúvaj. Abraham dostal zasľúbenie, požehnania a rozmnoženia nie pre svoju dokonalosť, ale z Božej vernosti. Z Božej vernosti. Nájdi Galatianom 3.29. Galatianom 3.29 hovorí Božie slovo, ak ste Kristovi, šumište, ste Abrahamovým potomstvom, dedičmi podľa zasľúbenia, to znamená, že všetko, čo Boh prisľúbil Abrahamovi, patrí v Kristovi aj tebe. Všetko. Keď povedal Boh Abrahamovi, že ťa požehnám a rozmnožím a budeš požehnaním, to požehnanie patrí aj tebe. Boh prisahal na seba samého, že požehnanie, pokoj, život, šumište, bude patriť jeho ľudu. Preklad kastiada, keď odol. Kastiada zasľúbinil. Komu to zasľúbuje Boh? Nie jeho potomstvu. My sme Abrahamovo potomstvo, my sme čo? Keď toto poznáš, Božie slovo, my sme veriaci Izák. Založené na Božej milosti. My máme zasľúbenie skrze Božiu milosť. A nie na našich výkonoch. Vidíš? Takže to dokončenie, alebo to dielo, ktoré chce Pán dokončiť, nezáleží o tvojom výkone, ale je to o ňom. Že on dokončí to dielo, ktoré začal v tebe. Počúvaj dobre. Izmael sa narodil podľa tela z ľudskej snahy. Je tak? Izák sa narodil podľa zasľúbenia zo slova, ktoré Boh dal a zo zázraku. Aký zázrak? Lebo Sára nemohla mať deti, bola už starobé, bola v pokročilom veku a Boh dokázal to Abrahamovi, že otehotnila a narodil sa kto? Izák. A v Božom slove píše, že Izák sa narodil podľa zasľúbenia a Pavel apoštol veľmi dobre ukazuje ten obraz. Tí, čo žijú podľa tela, to znamená vlastná sila, vlastné výkony. Ale tí, čo žijú podľa ducha, sú deti zasľúbenia, ktoré sa spoliehajú na Božiu vernosť. Amen?
Sme ako Izák, bratia a sestry. Nie deti náhody, ale deti Božieho zasľúbenia. Amen? Boh nás zrodil nie z tela, ale zo svojho ducha. A to znamená, že naše postavenie v Kristovi nie je postavené na našich skutkoch, ale na jeho prisľúbenú moc. Nikes, natiro tielos, natire výkony, natire, lebo teby odol ma ňas, keby Boh mal pozerať na naše výkony, ako my to robíme a posudzoval by nás o našich výkonoch, tak sme niekedy zlyhali, je tak? Niekedy sme vstali, ale ako je možné, že Boh je furt verný? A furt ti povie, ja ťa milujem, navráť sa ku mne. Jak je to možné? Či nám Boh nepreukazuje už svoju vernosť tu? Že on je verný svojmu slovu, on je verný svojim zasľúbeniam, že ak povedal, ja ťa neopustím, a keď tvoja mama ťa opustí, tvoj otec, tvoje deti, tvoji kamaráti, ja ťa nikdy neopustím, už tu Boh preukazuje, že ty si dieťaťom Božím a si dieťaťom toho zasľúbenia. Takže Boh preukazuje svoju moc, svoju silu na deťoch zasľúbenia. Amen? Ešte raz, plápenie. Filipanom 1.6. Som presvedčený, že ten, ktorý vo vás začal dobre dielo, ho aj dokončí až do dňa Krista. Amen? OK, takže znamená to, že ja nemusím robiť nič, že Boh všetko spraví za mňa? Nie. Není to tak. Že teraz všetko za mňa spraví Boh. Není to tak. Boh musel vykonať určité dielo predtým, než si môžeme narokovať na plnenie akýchkoľvek zasľúbenia. Saboro so odel irindia. Všetko, čo Boh zasľúbil pre tvoj a môj život, niečoho to stálo. A stalo to jeho syna. Amen? Ale ty si tiež niečo pre to musel spraviť. A niečo Boh vykonal v tvojom živote. Určite si teraz rozpomenieš, keď počuješ toto slovo. Počúvaj. Nájdeme 2. Korinťanom, 6. kapitola, 2. verš. Je tam určitý počiatok niečoho, čo Boh musel vykonať v tvojom živote. A chce ti Boh pripomenúť dneska touto kázňou, kde si. Hekajsal u Kajaveha. Najdi, máme? Čun, lebo včas príhodný som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol. Hľa teraz je čas práve príhodný. Hľa teraz je deň spasenia. A najdi tam ešte Izajáš 49.8. To hovorí to isté. Počúvaj. Tak to hovorí Hospodin. Včas príhodný som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol a dám ťa za zmluvu ľudu. Pralapene. Kana Avňam kiodel. Keď sme prišli ku Pánovi všetci a keď si volal na Pána, keď si urobil modlitbu spasenia, keď si odozdal svoj život Ježišovi, niečo sa stalo. Niečo do tvojho vnútra prišlo a Boh ťa vypočul, či už to bolo tak, že si na Neho volal, či si bol už, neviem, poviazaný, alebo vo strachu, alebo už si bol na pokraji smrti, jednoducho, keď si na Neho volal, On ťa vypočul. On vypočul tvoju modlitbu. Jeremiáš 32:40. Peťo, nájde tam Jeremiáš 32:40. V príhodný čas som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol. Oraj tu ke temange pomôžim ťa. Amen. A učiním s nimi večnú zmluvu, že sa neodvrátim od nich späť, aby som im nečinil dobrého a dám svoju bázeň do ich srdca, aby neodstúpili odo mňa. Silné slovo, pralapenie. Dám im svoju bázeň do ich srdca, aby neodstúpili odo mňa.
Čo sa stalo? Čo sa stalo prvý moment, keď si prijal Ježiša? Samozrejme, ku niektorým Boh prehovoril tak, že kámo vtut. Je tak? Milujem ťa. Ale zároveň prišla bázeň. Z čoho? Z hriechu. Nehriešiť. Prestať žiť tak, jak som žil. Už nežijem, nie som otrok hriechu, Boh ťa vyslobodil z hriechu a žiješ nádherný život s ním. A vieš, Boh chce, aby dneska si uvedomil, že niekedy zabudáme všetci na to, z čoho nás Boh vyslobodil. Zabudáme na to, že sme boli hriešní, že sme robili zlé pred Pánom a zabudáme na to, že niekto za teba zaplatil. Prečo už není v tebe bázeň? Prečo už není v nás bázeň taká, že prestávame hriešiť nie kvôli tomu, že sa bojíme, ale že ho milujeme, že ho rešpektujeme. A počúvaj, vložím im do srdca svoju bázeň, aby sa odo mňa neodvratili. Ak už nemáš bázeň z hriechu, ty si sa odvratil od neho. S týmto slovom nám Boh oznamuje, že ty sám nemôžeš získať bázeň. To nejde. Ani pri vkladaní rúk, že ja položím na teba ruky, na tvoju hlavu a budem sa za teba modliť, aby prišla bázeň, ja to nespravím. To musí, vieš to spraviť? Jeho duch. Duch Boží a samotný Boh môže vložiť do tvojho srdca bázeň. No koľký z vás už nevnímate a tvoje srdce je tak zatvrdnuté, že už aj hriech tam prichádza a je ti jedno. A ideš ďalej. Stratila sa bázeň, stratila sa oddelenosť, stratila sa posvetenie, stratilo sa všetko to, čo na začiatku si mal, to sa najednou stratilo. Je to možné? Či už nejdeš zo svojich skutkov, či už nejdeš zo svojich výkonov. Je niečo iné, keď prichádza bázeň od Neho, alebo len ty sa bojíš. Keď prichádza Jeho bázeň, automaticky robíš to, čo sa páči Bohu. Nemusím ťa nutiť, nehrieš, nemusím ti povedať, čítaj, nemusím ti povedať, modli sa, tráv s ním čas. To je automaticky. Keď je tam bázeň Božia, keď je tam On a On vložil tú bázeň, ty si s ním. Nebolo to tak na začiatku? Počúvaj tu Mendel, Kangerio. Na začiatku ako vypadal tvoj život s Kristom? Ja si pamätám moje začiatky. Nemusel ma nikto presvedčovať. Miloval som aj neviem koho. Nepriateľa. Tak som ho miloval. Tak som miloval cirkev, tak som miloval bratov, že som bez nich nemohol byť. Ja som utiekal na skupinky. Utiekal som do prítomnosti Božej. Utiekal som na chvály. Ani jedno, môžem si dovoliť tu pred Pánom povedať, skoro ani jedno podujatie v cirkvi 10 rokov som nevynechal. Prečo? Rešpektoval som Boha a vložil do mňa tú bázeň. A vieš o tom, že Boh každým dňom obnovuje tú bázeň v tebe, keď si s ním? Ale keď s ním nie si, pomaličky odrasta tá bázeň, pomaličky odchádza ten oheň, pomaličky odchádza tá chuť k Bohu. A už ideš podľa výkonov. Takže to dielo, ktoré je v tebe, dokončuješ ty, nie Boh. Vidíš to? A chajos vám so gondolina aleha. Tu musíš stel závislo peleste. Musíš stel závislo, musíš byť závislý úplne. Ja viem, že slovo Bože je On. Amen. Amen. Neohraničujme Boha, že takto to je, jak je napísané v Biblii. Amen. Ale keby sa malo napísať všetko, čo je v Biblii, nebude stačiť žiadna kniha ani tento svet na to, aby sa zapísalo to, čo Pán vykonal. Boh je nadprirodzený a Boh dokáže rozprávať v tvárou tvár s človekom. Amen? Poznáš takého živého Boha ako ja, teraz čo rozprávam? Amen? Daj mu potlesk, on je živý Boh. Haleluja.
Takže nie je možné, aby si skrze skladaním rúk získal tú bázeň odo mňa alebo od pastora, lebo Pán povedal, ja vám dám nového ducha, dávam nové srdce a on hovorí v Jeremiášovi, vložím do ich srdc svoju bázeň. Aby sa čo? Odo mňa neodvratili. Čo ťa teda drží od toho? Co to ti quero olestar, hoď tu lestar ten na odžas. Teraz sa spýtaj sám seba. Čo ťa drží od toho, aby si od neho neodišiel? Je to bázeň? Alebo čo to je? Vieš, čo ti chce povedať Pán? Dneska, skrze túto kázeň, aj ku mne. Nezabúdaj nikdy na to, skadiaľ som ťa vyťahol. Nezabúdaj nikdy na to, že som ťa ja zachránil. Nezabúdaj nikdy na to, že ja som ťa vyslobotil. Na to nikdy nezabudni. Lebo ak mi len na to zabudneš, automaticky sa od neho odvrátiš. Už nemáš báze. Nikdy na to nezabudni. Prečo? Lebo v čas príhodný som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol a ja teraz je čas, práve príhodný. Teraz je deň spasenia. Uvedomím tu, kana tu väčšina sporaju avdaky a tute. Ak si sa stretol so živým Bohom, toto by si ho malo zatriasť. Lebo si sa našiel s ním. Amen. A prišla tá bázeň. A to není len dnešné učenie, že dneska to sprav tak. Ale Boh už od začiatku učil svoj ľud, aby si pripomínal, odkiaľ ich vyslobodil. Amen? Takisto aj Izraelci boli 400 rokov otrokmi v Egypte, stratili identitu, stratili slobodu, stratili nádej a Boh ich mocnou rukou vyvedol von. A keď ich vyvedol, čo im povedal Pán? Každý deň mi pripomínal niečo. 5. Mojžišova 5. kapitola 15. verš hovorí, le Izrael cenge, so 400 roky cerpine nás, avle avri a tako lenge pendia. Pamätaj, že si bol otrok v Egypte a že som ťa vyviedol. Prečo to Boh opakuje? Prečo aj im opakuje a prečo dnes nám opakuje Boh? Nezabúdaj na to, skadiaľ som ťa vyviedol. Nezabúdaj na to, že som ťa zachránil. Nezabúdaj na to, že som ti odpustil hriechy. Vieš prečo? Pretože pozná ľudské srdce. On pozná tvoje a moje srdce. Preto Boh im dal aj viditeľné znamenia, keď prešli cez Jordán, kana pregele preko Jordán o Jozua Soiľa. On zobral 12 kameňov a povedal, oraj lenge pendia, kana ačaďa ola 12 kamení, pendia lenge, keď sa budú pýtať vaši synovia, čo znamenajú tieto kamene, poviete im, tu nás Hospodin previedol cez Jordán. A tieto kamene boli tichým svedectvom, aby nezabudli, kto ich zachránil. Jednoducho tie kamene boli tiež podmienkou alebo pripomienkou pre budúce generácie. A Boh je ten, kto vyvádza, Boh je ten, ktorý vedie, Boh je ten, ktorý nikdy neopustí. Tu je veľmi dobrý obraz na to, že aj keď Izraelci boli 400 rokov ako otroci, aj tak ich Boh miloval. Aj tak im Boh dokazoval, že On je s nimi, a že On ich povedie a že im dá svedectvo. A práve preto, bratia a sestry, aj my si dnes pripomínajme, odkiaľ nás Boh vyviedol. Toto je cieľ tohoto slova, bratia a sestry, že v príhodný čas som ťa vypočul, dal som do tvojho srdca bázeň
a ja vidím tvoje skutky a Boh chce ti pripomenúť naozaj, aby si ty pripomenul, odkiaľ ťa on vyviedol. Aby sme nezabudli. Aby sme nezabudli ani na to, kam nás vedie. Kým je ešte čas, bratia a sestry, Boh nás môže nasmerovať späť na správnu cestu. Kým je čas, Boh môže napraviť naše kroky, aby sme neodbočili tam, kde niet života. Machadon? Pralapenie? Medic sal, prekady puf, medic žives. Dokavať máš Božie slovo, čítaš Božie slovo, dokavať chodíš do tejto cirkve, počuješ aj kázne, počuješ aj, chodíš na modlitby, nezabúdaj nikdy, že Boh ťa vyviedol von a že ťa zachránil. Amen? Ale ak zabudneme, odkiaľ sme boli zachránení, môže sa stať, bratia a sestry, že sa začneme spoliehať na seba. Toto je ten cieľ. Že o Manuš Peske nauvedomil, že kam bol tu ke pomoc lestar a už nevoláš na Boha, ale spoliehaš sa na to, čo si prežil s Bohom. A ideš podľa svojich výkonov. Toto spravím. Toto keď spravím, Boh ma príjme. Toto keď urobím, Boh ma bude milovať. Tak toto není. Vtedy je to najväčšie nebezpečenstvo, že človek odbočí a ani si nevšimne, ako je veľmi ďaleko od Boha. A nekaj si situácia o Manuš Peske ani nauvedomil sarino durle del lestar. A preto je veľmi dobré, bratia a sestry, aby sme si pripomenuli, skáďal ťa Boh vyniesol. Teho ináč nezima, kada to dodali ľavri. Tak ti chcem povedať, že všetci sme boli zlí. Všetci do jednoho. Niet spravedlivého ani jedného. Všetci zblúdili a všetci zriešili. Takí sme boli, amen? Súhlasíš so mnou, že si bol taký? Nezabudni na to. Taký si bol. Boli sme všetci, čo? Slepí. Nevideli sme. Boh tohoto veku nám oslepil a zatemnil naše mysle. Tak ako neveriaci dneska, že ty im kážeš Božie slovo, chceš ich dostať ku Bohu, ale Boh tohoto sveta im zatemnil a my sme boli jedni z nich. Nevideli sme pravdu. Mysleli sme si, že žijeme správne. Je tak? Každý z nás žil svoj život, každý bol svojím pánom a každý si robil, čo chcel. Ale keď prišiel Pán, otvoril ti oči a uvidel si pravdu. Takí sme boli. Súhlasíš? Čo sme ešte boli? Boli sme oddelení od Boha. Je tak? A čo nás odlúčilo od Pána? Izajáš 59.2, nemusíš nájsť, Peťo. Vaše nepravosti vás odlúčili od vášho Boha. A Pajs Drueder penala do Efežanom 2.12, boli ste bez Krista, bez nádeje a bez Boha na tomto svete. Spomeníme si tu ke preada? A niek amendar, ani jeden z nás pred Kristom nepoznal Boha. Len sme rozprávali svojimi ústami, že poznáme Boha, ale osobne sme ho nepoznali. Boli sme bez neho. A hriech je múr, ktorý nás oddelil od Pána. Nemohli sme ho vidieť ani cítiť. Je tak? Spomením tu, ale preada, že tu ada nakerďalo tu le sprinžare zakana. Ova da kerďalo tu le sprinžare zadadive. Amen? Čo ešte? Boli sme poviazaní a boli sme bez života. Každý, kto pácha hriech, je otrok hriechu. Ján 8.34, Efežanom 2.1. Aj vy ste boli mŕtvi pre svoje previnenia a hriechy. Takže neišlo len o slabosť, ale my sme mali akoby duchovný hrob. Nič sme nevnímali, žiadny hriech, všetko je v poriadku, žijeme si podľa našich žiadostí
toto môžem robiť, nikto mi nemôže rozkazovať, som sám svojím pánom. Je tak? Z tohoto ťa tiež Boh vyniesol, zachránil. Za 5. Boli sme bez radosti a boli sme bez pokoja. Koľko z vás by ste dneska vymenili ten pokoj, ktorý ti dal Pán? Ja by som to už nevymenil za nič. Ten pokoj a tá radosť Pánová, ktorá je v nás daná, by som nedal za nič. Vieš, keď usínáš v pokoji s Kristom, je to najlepšie, čo môžeš mať. Koľký z vás nemôžete spať niekedy? Koľký z vás zaspávame so strachom, s depresiami, s útokmi od satana, ale keď prichádza naraz ten pokoj Boží, ako ti je? Vymenil by si to teraz? Ja by som to nevymenil nikdy. Aj takíto sme boli. Boli sme bez radosti. Nepoznali sme ten pokoj. Poznali sme pokoj iba v peniazích, v piatikách, v láskach, proste v hriechu. Z tohoto ťa Boh tiež vyniesol. Amen? Za 6. Boli sme urazení. Boli sme zatvrdnutí. Rímanom 2.5. Vo svojej tvrdosti a nepokanlivom srdci hromadíš si hnev na deň hnevu. Bratia a sestry, tvrdé srdce je nebezpečnejšie ako veľký hriech. Vieš o tom, že zatvrdnuté srdce už nevníma hriech? A je to horšie, keď kresťan, ktorý vníma, že spravil hriech a môže činiť pokánie, ale zatvrdnuté srdce si povie, ja som hriech nespravil. Vidíš? Zatvrdnuté srdce je horšie ako veľký hriech. Z tohoto ťa tiež Boh vyslobodil, lebo dneska, ak si veľmi citlivý na Ducha Svatého a na svoje svedomie, ktoré ti dáva Duch Svatý, bodaj by sme všetci boli takto citliví na hriech. Takto. Naozaj. Ale zatvrdnuté srdce si povie, Sahin myšte. Z tohoto ťa Boh tiež vyslobodil, máš dar Ducha Svatého. Amen. Prápenie. Kedy sme boli v tme. Ако Саргиля Бастеде, коли хвала. Сама за Нокалипен. Boli sme v tme všetci. A kedy sme boli v tme, ale Boh nás povolal do svojho predivného svetla. Vidíme to. Svet nám dal prázdnotu, ale Boh nám daroval plnosť života v Kristovi Ježišovi. Amen. Hriech nás svezoval, ale Ježiš nás oslobodil a učinil slobodnými. Kedysi sme boli bez nádeje, ale Boh nám dal večnú nádej. Amen. Kedysi sme boli bez nádeje, ale Boh nám dal večnú nádej. Šunkala lava myšte, gondolní pela lava, veď ja možno ti to teraz nedáva nič, ale keď pôjdeš domov, Duch Svatý ti to pripomenie. Počúvaj, svet nám ukazoval klamstva, ale Boh nám dal pravdu vo svojom slove. Kedy sme boli otroci hriechu, ale teraz sme Božie deti. Svet nám dával strach, ale Boh nám dal ducha síly, lásky a rozvahy. Kedy sme boli mŕtvi v hriechu, ale Boh nás oživil s Kristom Ježišom. Amen. Svet nás odmietol, ale Boh nám dal prijatie a nové meno. Čulmište, kedy sme kráčali v tme, ale teraz žijeme vo svetle s Pánom. Je to tak? Má by ste pravda. Šun, možno si tu dnes a už máš dosť svojho života hriešného. A možno si v hriechu, už ťa nebaví stále padať do toho istého, už nemáš sílu znova sa postaviť, si unavený sám zo seba, alebo unavená sama zo seba. Ak ti je už zlé zo svojich hriechov, ak si slabý
a nalomený, ak si poviazaný vecami, z ktorých nevieš výsť, ak ťa život umlčal a už nemáš hlas, ak si bez radosti, bez nádeje, bez života, ak je tvoje srdce zatvrdnuté, ak chodíš urazený a zranený, ak už nevládzeš niesť svoje bremená, ak ťa nebaví ísť ďalej, ak si sa vzdal a nemáš silu bojovať, ak si sa našiel v týchto slovách, vec, že Boh o tebe vie. Odol tu tarčan. On vidí tvoje bremeno, počúvaj, tvoju únavu, tvoje zranenie. On sa nedíva na teba s hnevom, ale on sa pozerá na teba s láskou. Odol pre tuto dekel kamim na. Ja nesoske. Lebo penel, že on neprišiel uhasiť tlejúci knot, ani nalomenú trstinu dolomiť. Kanał manuš hino pago, slabo. Obnane aj so oraj, že ovavla a tam dopagava tut per. Ale ovavel a prikeral. Ovavel a podhazdal. Uodekaj labol vareso a ima čak lejnel, ima čavol párávry, ovavel a rozpurdel avel nevijak. On je tvoj Boh. Nezabúdaj na to, že on do teba dal svoju bázeň, dal do teba svojho ducha. Není to z teba. Ty si to nezaslúžiš. On teba urobil vhodným. Amen? On je tu. On je tu a čakal na teba. Ja som si to všetko napísal, čo som vnímal dneska ráno a som to musel zmeniť. Prebačím, že furt nedýchal, ale menil som to všetko. Počúvaj, on je tu, aby sa ťa dotkol vtedy, keď sa ty rozhodneš otvoriť. Kana tu pes pundraveja, opes su ta dotknila a tovla ane tute odi bázeň. Rozprávame furt o bázni, choď na kolena, modli sa, choď buď vo vzťahu, môžeš to všetko robiť. Ale ak nebudeš otvorený, aby on do teba vložil tú bázeň, nebudeš mať bázeň. Budeš to robiť z výkonu. Boh toto chce zmeniť dneska. Nie je to sila človeka, ktorá ťa zmení. Nie je to náboženstvo, ktoré ti dá nový život. Je to on. Je to Boh, ktorý prisahal na seba samého, že dokončí svoje dielo v tebe. Ova ne tu tada kamal te dokončino. A dnes ťa volá. Nezatvrzuj svoje srdce, neschovávaj svoje rany, nezostávaj v tichu a v tme, lebo on je tu. On je tu. Vidíš, Boh aj Izraelcom vždy pripomínal, skadiaľ ich vyťahol. Genáha calo starozákonnosť. Celý starý zákon, keď budeš čítať, furt sme videli, ako Boh bil, priťahol, miloval. Bil, priťahol, miloval. Čo robí dneska Boh? Myslíš si, že Boh sa zmenil? Boh sa nezmenil. On je ten istý včera, dnes aj na veky. Bije, márel, pricirdel, kámel. Pále, oman už očal, márel, pricirdel, kámel. Tada dive, nabister nikda, kata tu dodali ľavru. Lebo te bistereja sova što te odol kerďa, tu le star očal. Nahla tu bázeň. Prečo to hovorím? Všimnite, ale možno hovorí, že a kde to je ešte napísané v Novom zákone? Boh vždy chcel, bratia a sestry, pripomenúť svojmu ľudu, aby pripomínal, odkiaľ ich vyťahol. Dajte mi ešte 3 minútky a... Prečo Boh im to furt hovoril? Pretože vedel, že ak zabudnú, začnú odbočovať. Začnú odbočovať. Predstavte si ten obraz, kedy Mojžiš išiel ku Olivovej hore a rozprával s Bohom a keď neprichádzal dlhý čas, čo spravili? Okamžite odbočili a spravili si iných bohov. A začali uctívať, čo to bolo? Myslím, že to bolo tela
gurumní. A preto, ak zabudnú, budú si myslieť, že zvládnu všetko sami. Aj my niekedy zabudáme. A myslíme si, že z toho, čo nás Boh vyťahol, my už to máme v hrsti, my už to máme v pevnosti, že my to vieme ovládať. Nevieš nič ovládať sám. Každý z nás potrebuje Pánovu milosť. Každý z nás potrebuje jeho vedenie a ja potrebujem každý deň bázeň. A keď sa pozrieme na apoštola Pavla, on nikdy nezabudol, odkiaľ ho Boh vzal. Nájdeš toto, Peťo, 1. Timotejova 1.13. A on si furt pripomínal. Bol som rúhač, prenasledovateľ a násilník, ale dostalo sa mi milosrdenstva. A on si pripomínal, že bol prvý z hriešnikov a práve toho držalo v pokore a vďačnosti. Ovale ahoj prinžarďak skatales odol ilja avri Jesus sás. Koďanale Biblia vieme dobre, že on bol ten, ktorý zabíjal kresťanov a ktorých prinášal, aby ich mučili. On si toto pripomínal. Prečo? Aby vedel, odkiaľ ho Boh vyťahol, aby bol v pokore, aby nespišnil jednoducho. A toho držalo vždy, devla padikera, keď som nalačo manuš, a mandar keď lače manušes. Keď mandar tire služobníkos. Kada tu ke furtu tež uvedomí. Či má ačes angla alebo na. Pripomením tu kiada, že sa las nalačo. Sa las binošno. A nie gamenda na sama zlača, keď sa pregendiam. Každý z nás zriešil. Každý z nás zblúdil. Amen? Haleluja. A viete, samotný Pán Ježiš nám niečo chcel ukázať týmto. Hovorili sme dnes prelapenia o tom, že Boh začal dobre dielo a on ho aj dokončí. Amen? Hovorili sme, že Boh prisahal na seba samého, aby sme mali istotu, že jeho slovo je pevné. Hovorili sme, že sme deti zasľúbenia ako Izák, nie podľa tela, ale podľa zasľúbenia. Všetky zasľúbenia patria nám. Amen? A počúvaj, teraz aj dneska spravíme tým, že budeme Pánovú večeru robiť. Prečo to spravil Pán Ježiš? Či nie povedal, čiňte to na moju pamiatku? Čo si tým pripomínaš? Či nepripomínaš si tým starý život? Že za teba bolo zaplatené? Že jeho ranami si uzdravený? Nepripomínaš si to, že jeho telo bolo zbičované? Jeho telo bolo na kríži a bolo prelomené jeho telo. Kvôli komu? Kvôli tebe. Kvôli mne. Prečo to Pán chce, aby sme to robili? Prvotná cirkev to robili každý deň. Aby nezabudli, čo Pán pre nich spravil. Niektoré cirkvi to robia ročne, my vďaka Bohu to robíme každý mesiac. Pripomíname si to a aj dneska to chceme spraviť. Chceme to spraviť, chceme si pripomenúť, chceme povedať, Bože, nezabudáme na to, skáďa si nás vyťahol. Nezabudáme na to, Pane, že teba toto stalo. A nakama zdevla tebi sterl, že sa ma znalače, že sa ma zbínošne, že sa ma zanec sma a tu máme cirďa lavri. Chceme to spraviť dneska? Pomôžeme zbieť služba, mi rozdel o Mare,